Srdečne vás vítam v tomto krásnom prostredí nášho krásneho slovenského regiónu, zvlášť v časti Bekliarského kaštieľa. Vybrala som túto časť z tohto dôvodu, nakoľko od roku 2007 pracujem v oblasti vzdelávania, kreatívneho vzdelávania, čo znamená, že práca s ľuďmi na skvalitnenie medziľudských vzťahov a vedomia človeka. Dostala som túto prácu ako poslanie na základe vlastných skúseností. Ako žena som sa necítila komfortne. Hľadala som kvalitnejšiu komunikáciu medzi sebou samou, s prírodou a s ľuďmi. Nakoľko žijeme v čase, kedy toho napätia a stresu je čím ďalej tým viac a ten technický pokrok je ďaleko vpred, tak väčšina z nás, vrátane mňa, som mala problém nielen s komunikáciou so sebou, ale aj s tými ľuďmi na inej úrovni. To znamená, tak ako fungujú reštaurácie, hostince až po hotely 5-hviezdičkovej triedy, tak chcela som si skvalitniť komunikáciu. Na základe toho som absolvovala vzdelávacie kurzy a intenzívne som 4 roky pracovala s medzinárodne uznávaným psychoterapeutom, ďalšími sexuológmi a inými terapeutmi v oblasti komunikácie s prírodou, s človekom a sexuálnej komunikácii. Od roku 2010 vediem Centrum kreatívneho vzdelávania RAJA, ktoré slúži v prvom rade nielen pre ženy, ale aj pre mužov, z toho dôvodu, aby skvalitnili svoje prežívanie vo forme komunikácie a dotyku s prírodou, pretože z nej sme vzišli, od nej bereme plody, to znamená nielen kyslík, vzduch, slnko, ale aj to jedlo, kde máme možnosť vidieť, ako tie dievčatá krásne v prírode, majú krásne raňajky, majú tam melón, to, čo v tom danom období je. Na základe toho podporujem v zdravom ľudskom tele zdravý duch, to znamená formou relaxačných, meditačných techník, uvoľňujúcich techník, ktoré som prevádzkovala od svojho detstva, už od prvej učiteľky telesnej výchovy až po ďalších terapeutov a zbierala tieto informácie počas rôznych druhov športu a pohybu od jogy, kalanetiky, step aerobiku, orientálneho tanca a iných druhov tancov a pohybov. A na to, aby sa to napätie v tele uvoľnilo, aby to telo bolo voľné, vitálne, estetické a aj sebavedomé, pretože keď je telo ohybné, vitálne a pevné, je možné dosiahnuť ďaleko lepších a kvalitnejších výsledkov. Nielen pri práci, zabezpečenia si tých finančných prostriedkov pre živobytie, ale aj na to, aby sme mali krajšie prežívanie v prítomnosti mužov. To znamená, ženám odovzdávam techniky, ako pracovať s telom vlastným, ale aj s telom svojho partnera. Tým, že som študovala psychológiu sexuality, prevažne Tao a tantru, a mám vlastné skúsenosti, nakoľko som bola manželkou, matkou a v súčasnosti aj partnerkou svojho súčasného partnera, tak na základe toho som sa chcela zdokonaliť v týchto technikách hlbšie, tak som sa zúčastnila medzinárodných kongresov sexuality aj odborných učiteľov v tejto oblasti tantra. Sú to jemné techniky práce s telom, kde prostredníctvom dotyku sa odovzdáva dotyk na trošku vyššej úrovni, kde máme možnosť revitalizovať nielen svoje telo, ale aj telo svojho partnera. Hlavný účel slúži kvôli tomu, aby to telo nebolo závislé na chemických prostriedkoch, ako sú lieky, ale aby sme mohli získavať tie prostriedky kvalitnejšie a vitálnejšie, ktoré nestoja nič z tej prírody, z rosy, zo slnka, zo vzduchu, z krásnych stromov, ktoré tiež majú svoju dušu a samozrejme svoju energiu, ktorú získavajú zo Zeme a z vesmíru. Zase tento kurz slúži aj na to, aby sme si vzájomne vymieniali informácie. Každá žena je výnimočná v tom, že už niečo absolvovala, ale sú tu aj ženy, ktoré sú tu úplne prvýkrát a nikdy v živote nerobili pohyb alebo tanec, alebo nikdy nemali v prítomnosti seba partnera. A väčšina aj zo radu mužov, aj žien v tejto oblasti nemá dosť jasno, ako skvalitniť tú sexuálnu komunikáciu. V škole nás naučia, kde, v jakej časti tela sa aký orgán nachádza, ale ako s tým orgánom pracovať, revitalizovať a uzdravovať a transformovať to, ako pracovať s tou energiou životodarnou, ktorú máme, nás nikto neučí. Sú na to špeciálni majstri, odborníci, šamani a iní odborníci z danej oblasti. Tieto techniky vôbec nie sú zložité, stačí to vidieť 1-2 krát
a žena a muž majú možnosť si vybrať, čo z toho použijú v súkromnom bežnom živote. A tieto účinky majú veľmi blahodárne výsledky nielen na fyzickom tele, ale samozrejme aj na duši, aj na mysli. Na to, aby sme vitálne fungovali a boli zdraví, je dôležité, aby sme boli v stave bytia. Čo to znamená? To znamená telo, myseľ, duša v harmonii. Nie je to nič ezoterické, je to normálne, je to jasne daný zákon. Keďže je zdravé telo, tak je fungujúci aj tá zdravá duša, tá myseľ je pokojná a nie sú tie myšlienky rozhárané, rozkmitané, ale sme tí, ktorí rozhodujeme a sme rozhodní sa rozhodnúť, čo budeme robiť v danej oblasti a čo budeme rozširovať a skvalitňovať nielen u seba, ale u svojich blízkych, okolia, v danom regióne, v ktorom žijeme a môžeme byť tým vzorom pre ostatných a zušľachťovať a kvalitňovať tie vzťahy ďalej. Tým pádom budeme veľkým vzorom pre svoje deti, ktoré nemajú nič za úlohu, čo sem prišli na tento svet, aby videli tú krásu tej matky, ktorá odovzdáva tú krásu a tú vznešenosť a tú lásku. A zase u muža to, aby videli ten technický posun, ako čo môžem v domácnosti urobiť. Či už z elektriky, technicky u dreva, alebo u práce v domácnosti a uplatnení sa v živote. Mužová povinnosť, alebo to, prečo prišiel na zem, nie je len zarábať finančné prostriedky, ale aj potešovať tú ženu a byť tým gentlemanom nielen na verejnosti, ale aj v jej prítomnosti a takisto v spálni. To je u mužov hodne potlačené a bohužiaľ je len veľmi málo mužov, ktorí sa v tejto oblasti chcú vzdelávať. Preto aj tu je vidieť, že väčšia prevažná časť žien, je tu 8 žien a jeden muž, ktorý sa rozhodol nebyť videný. To je to jeho rozhodnutie, ho rešpektujem. Takže je tu jasné vidieť, že tie ženy majú ten potenciál sa vzdelávať. Nehovorím, že chlapi nie, ale u nich tie city, emócie prostredníctvom vojny alebo výchovy boli ešte hlbšie potlačené než u ženy. A na to, aby sme fungovali v harmonii nielen s prírodou, ale aj to, čo nám je bolo dané od prírody, byť v prítomnosti muža a ženy, je vedieť správne komunikovať a mať z toho nesmiernu radosť a potešenie, pretože toto je výsledkom toho, že naše deti budú nesmierne šťastné. Tým, že žijeme v takomto období, akom žijeme, v shone a strese, je veľmi náročné ustáť to a byť v harmonii sám so sebou aj s tými blízkymi. Takže tento víkendový kurz alebo tie techniky, ktoré odovzdávam, slúžia v prvom rade na to, aby mali možnosť ľudia príležitosť vidieť, že dajú sa veci riešiť aj inak. Tu dostávajú ženy komplexne aj to, ako pracovať s telom, ako sa môžu potešiť, čo sa týka jedla, čo sa týka dotykov. Veľa žien na 35 rokov je rozvedených, samostatných a samostatne starajúce sa o svoje deti. A takisto veľa mužov tým, že má zlé skúsenosti v prítomnosti ženy, nevyhľadáva až tak tú potrebu byť v prítomnosti ženy, čo je veľmi zlé, pretože tým pádom je veľmi ochudobnený o to, že môže získavať aj iné informácie v rámci citlivosti, jemnosti zo strany ženy. U ženy najviac som odpozorovala, že im tá jemnosť, krása, estetika chýba, je hodne potlačená. Dnes ženy veľmi málo nosia sukne a keď sa aj oblečú, tak sa správajú ako chlapi a tie chlapské programy majú tak silne naimpregnované a bojujú sami so sebou, že majú problém byť v prítomnosti muža, alebo muž nemá o takúto ženu záujem. Ženy majú hodne potlačené to, že sa často porovnávajú, že musia mať rozmery 90, 60, 90 a to isté je potlačené aj u muža, kde mediálne sú dosť prezentované tvary toho pevného tela, čo nehovorím, že je zlé, ale tým, že muž celkom upriamuje pozornosť len na to, aby bol len estetický, to ešte nestačí. Muž musí byť aj kultivovaný a vedieť pracovať so svojou sexuálnou silou. To mužom na Slovensku dnes chýba. Ženy sa často sťažujú, že sú nedostatočne hladené, stimulované a že proste tá kultúra sexuálnej komunikácie im chýba na inej úrovni, že všetko trvá príliš rýchlo, že proste nemôžu prežiť ten okamžik dlhodobejšie, pretože muži nevedia pracovať so svojím telom. Vedia len fyzicky, ale vnútorne, duševne to nemajú pod kontrolou, už vôbec nehovoriac o energetike sexuality.
Takže včera som dostala aj veľmi pekné ocenenie od zradu mužov, že som ho naučila techniky, ako sa správať s tým ženským telom, kde tie energetické centra a rozdiely na ženskom a mužskom tele sú a rôzne iné stimulačné techniky, ktoré obohacujú obidvoch, nielen muža a ženu. Takže tento kurz je komplexný a môžu tu získať ženy a muži široké množstvo informačného materiálu, ktorú môžu použiť pre bežný reálny život, či pracovný, vzťahový, sexuálny, priateľský, partnerský, kde môžu nadviazať nové priateľstva a môžu si odovzdať to, čo momentálne v danej chvíli potrebujú. Takže túto oblasť by som chcela podporovať a rozširovať, pretože je to veľmi dôležité, aby krása a estetika bola na všetkých úrovniach tej vyššej trošku kvalite, aby sme sa tu cítili ďaleko lepšie, zdravšie, vitálnejšie, živšie, aby to naše telo bolo obohacované v každom smere. Takže rozhodnutie je na vás, k tomu je potrebná len odvaha a rozhodnutie a tie výsledky sa vždy dostavia, takže asi tak v krátkosti. Takže srdečne vás pozývam na takéto stretnutie spolu s nami, kde sa môžete dozvedieť aj viac podľa toho, čo potrebujete v danej oblasti. Sa na to vopred pripravíme a prichystáme vám to, čo potrebujete. Je to vlastne o tom, aby sme si dali tú šancu pracovať sám na sebe, venovať sa sebe samému, rozvíjať sa a zdokonaľovať sa a posunúť sa smerom ďalej v svojom živote. No a na tieto kurzy takéhoto charakteru, aké robí Vierka, chodí vám už 5 rokov. A veľmi mi to pomáha, pretože vlastne sú to kurzy o tom, že pozerajú sa na človeka komplexne. Komplexne, celistvo a dávajú príležitosť rozvíjať sa človeku ako komplexná bytosť. To znamená, že vnímajú človeka na fyzickej úrovni, na psychickej, na duševnej a tento kurz vlastne za tie 3 dní, ktoré strávime tu nám po každej stránke dávajú možnosť naučiť sa niečo nové, vyskúšať si to prakticky na vlastnej koži. To znamená, že napríklad na fyzickej úrovni ideme do prírody, dýchame čerstvý vzduch, cvičíme, chodíme bosí, kúpeme sa v studenej vode, čo vlastne robí dobre na telo. Potom po tej psychickej stránke veľa v tom kolektíve, vzájomne si pomáhame. No a je tu na prísun, veľký prísun rôznych informácií, ktoré vlastne nás posúvajú ďalej, keď ich vieme dobre spracovať a potom využiť ich v praxi. Takže doporučujem každému, kto má záujem niečo spraviť so svojím životom, aby sa posunul ďalej. Tak tento seminár vlastne je jedna z ďalších ciest v živote človeka. A myslím si, že dnešná disharmónia doby, dnešný denný stres, disharmónia aj vo vzťahoch, prílišné nároky na jedinca nútia ľudia, aby sa zamýšľali aj nad tou duchovnou otázkou, nad bytím ako takým, nad tým, ako sa vlastne uplatníme tu, aby sme boli šťastní, pretože to je naozaj ťažká cesta životná, dosiahnuť to vnútorné šťastie. Som tu aj preto, lebo Vierka je spontánna osoba a vlastne nám ukazuje, ako to šťastie, ako ten vnútorný život prežívať navonok a nemať obavy z toho, čo si myslí okolie. Som tu aj preto, lebo je tu krásne prostredie, naozaj, kde tá energia srší z každého kúta, z každého stromu, stebielka trávy. Sme tu ľudia, väčšinou ženy, dámy, rovnako naladené a opäť sa vrátim k dnešnej dobe, kedy naozaj žena má problém nájsť samú seba, pretože sú na ňu tlaky, aby častokrát zaujala aj mužskú pozíciu, mužské úlohy. Keďže podnikám, tak viem, o čom hovorím. A my v prvom rade chceme byť ženy, pretože takto sme tu boli dané na tento svet. A cez tú svoju životnú púť a cez tie peripétie životné Vierka nám ukazuje,
ako nezabudnúť a nestrátiť tú ženskosť v sebe. Cítim sa tu veľmi príjemne, samozrejme veľmi veľa informácií, či už informácií na tej mentálnej báze alebo na tej duchovnej. Správame sa tu o tých ženských energiách, o intimnom živote ženy, ako byť dlho vitálna, ako byť zdravá, ako sa aj zdravo stravovať a samozrejme, čo je pre nás všetkých zaujímavé, ako si udržať ten partnerský vzťah, aby bol plný harmonie, lásky, šťastia a pohody. Takže ďakujem ešte raz a naozaj by som odporúčala tým ženám, ktoré sa boja alebo majú zábrany byť spontánne a nájsť v sebe tú ženskosť aj napriek tomu, že musia robiť aj iné úlohy a pozície, aby sa nebáli. Vierka naozaj je úžasná osoba a ďakujem, že som tu. Keď sa pozrite na mňa, čo robím, počúvajte iba ten zvuk a skúste ich robiť so zavretými očami. Jednak viac precítite tú jemnosť a ten dých. Pristupujete k mužovi, znamená, keď urobíš toto gesto, tak môžeš urobiť toto. A je to pekne zmyselné. Že nie je jedno, keď ti prídeš, a ja som to dá. Opačne. Ponaťahovanie do strán. Jaké orgány sa nachádzajú v kotníku? Pohlavné. Áno, reprodukčné, pohlavné, rozmnožovacie, ženské, mužské. Aby boli vitálne, zdravé, živené, orgazmické. Podotýkajte si zase teraz na hrany a môžeme tak do kolečka. Na boka. Čo sa nachádza na boku? Tam sa nachádzajú ruky, ramena, kolena. Z vnútornej strany je chrbtica, kačičky. Keď vám chlapi hovoria, že ste kačky a sliepky, je to pravda. Vidíme. A môžete ga. Na petičky. Nerobte tie pohyby násilne jemne. Na špičky, na brúška. A zase vystreté. Uvoľnite si nohy. Nájdeme si niekde taký dobrý stôl, do vozičky. Ja vás vidím. Vodné žienky. Tu sa dá aj pávať. Chyťte ju pod pazuštek. A to je ženské? To je ďaká. Poďme tancovať, máme len 10 minút. Už pecne prepásku. Ruky začínajú, ja to všetko zrýchlim, dobre? Čiže potom ramenami robíme pánvu. Nohy majú mierny pazušek. Na druhú stranu, druhý bok. Najprv na mieste pekne. A potom môžeme urobiť stáčky. A tým krokom? Že ideme do kola a robíme voľno. Áno, asi žiadna nie sme profesionálka v tomto a robíme to tak, ako počíti. Super. Ja to robím prvýkrát. Krásne ti to ide. Teraz prvýkrát. A ešte pre
Radšej by to bolo spôsob. Lebo to je automat. A dopredu. Krásne si to ide, Janko. Super. A Vymete si vymeníme ručku. A dám a nedám. A dám a nedám. Môžem a nemôžem. Prosím, prejavte vďačnosť každá jedné, aj tento okamžiku, aj tomuto miestu, za to, že sme si tu mohli prežiť tento krásny okamžik. V tejto chvíli teraz. Ako si toto? Toto potrebujete. Dole tie hlavy sú. Dávajú. Hlavy sú prvé. Super. Ďakujeme vám, dievčatá. Ďaká, bolo to nádherné. Áno. No, konec.